Pod názvom Zámocké Vianoce 2016 pripravilo mesto Holíč v prebiehajúcom adventnom období balíček kultúrno-spoločenských podujatí. Ako je zrejme zo samotného názvu, všetky sa uskutočnia v areáli zámku. Zámocké Vianoce sú tak trošku novinkou v rámci vianočných podujatí mesta Holíč. Budú sa konať v areáli Holíckého zámku, v podstate vonku v bastióne pri vinárni a tu v kultúrno-svetovom centre, ktorú poznáme pod pojmom tabačiareň, od 15. do 18. decembra, takže predĺžený adventný víkend. Pričom 15. 16. v štvrtok a v piatok nás čakajú také tie tradičné vystúpenia detí našich škôl a školských zariadení, vždy v poobednejších hodinách, zhruba od tej 4. do 6. hodiny. No a potom vo štvrtok o 18. hodine to bude tradičný vianočný koncert hudobného odboru Základnej umeleckej školy Holíč. A v piatok, myslím si, že mimoriadne vzácny koncert klaviristky a dirigentky Blanky Juhaňákovej a jej hostí s názvom Magnum Mysterium, pričom tými hostiami bude solista opery Slovenského národného divadla pán Boris Prígl a celým koncertom nás bude sprevádzať recitátor a moderátor Ulrich Ullmann. Takže to bude veľmi pekný koncert v piatok o 18. hodine, no a potom nás čakajú ešte víkendové dni. A to bude v sobotu tradičná vianočná zabíjačka, tentokrát v spojení s vystúpeniami folklórneho súboru Valša. Budú to také rôzne vianočné pásma, ktoré budú počas celého dňa vlastne predvádzať členovia folklórneho súboru. No a tento deň ukončíme o 17. hodine nádherným vianočným koncertom cymbalovej hudby Hudci, na ktorý sa naozaj môžete tešiť. No a nedeľa tá bude po obednejších hodinách venovaná hlavne deťom, čiže od jednej hodiny budeme robiť také vianočné šantenie s deťmi, dúfam, že nám počasie bude prijať, a ukončíme celý ten adventný víkend koncertom o 16. hodine, taktiež v duchu, alebo teda s deťmi, a to konkrétne s folklórnym súborom, detským folklórnym súborom Červené jablčko z Rovinky pri Bratislave, ktorí taktiež majú nádherný vianočný koncert. Po minulom roku sme sa presvedčili o tom, že novoročné oslavy majú u Holičanov veľký úspech, preto sme sa rozhodli v tejto tradícii pokračovať. Takže budú to novoročné oslavy, novoročný ohňostroj, ale s malou zmenou, nie na námestí mieru, ale opäť tu v areáli Holíckeho zámku. Takže 1. januára okolo 17. hodiny začne program najmä pre deti. Samozrejme nebude chýbať novoročná kapusnica, no a vyvrcholí tento novoročný večer krásnym hudobným ohňostrojom o 19. hodine. Podujatie je veľa, program je bohatý a ja všetkých Holičanov srdečne pozývam do areálu Holíckeho zámku.